Takže pri mikrofóne mám teraz Nikol Hincovú. Spýtame sa, že v akej kategórii súťažíš? Predstav sa na trochu. Súťažím v kategórii body fitness do 165 cm. A ty si bola ešte prednedávnom juniorka, že? Áno, áno, toto je vlastne môj prvý ženský rok. A aj sa pokúšaš o štart, o nomináciu na majstrovstvá Európy? Bolo by to každopádne fajn. Takže vlastne toto máme tvoju ženskú premiéru, áno? Áno, áno. A kde sa vidíš, alebo máš nejaké takých superky, ktoré sa bojíš, alebo máš to nejak pozrieť tú svoju konkurenciu? Zatiaľ neviem ani, kto bude štartovať, ani som ich v podstate nevidela ešte, ani ma to nezaujíma. Lebo beriem to tak, jak... Dobrý prístup. Beriem to tak, jak to je a neovplyvním už ani ich formu, ani moju formu, takže je mi to jedno. Takže ešte raz nám povedz kategóriu. Body fitness do 165 cm. Dobre, takže budeme ti držať palce a uvidíme ťa na pódiu. Ďakujem pekne.